Čaute. Dnes si pripravím rýchlu večeru, nebudem ju variť, budem ju strúhať. Bude to vegánska treska. Žiadna ryba, dokonca žiadna majonéza, budeme zdraví a pripravíme si namiesto majonézy, použijeme takúto kokosovú, veď to poznáte, nejaká kokosová smotana na jedenie. Základ je mrkva, uhorka. Výborné sú, fakt sú výborné. A cibula. Nastrúham si mrkvu a uhorku. Cibulku najednou nakrájam, to uvidíte za chvíľku, aký som ja rýchly. Nemám kudlu. Cibulka najednúčko, na tenkom strúhadle nastrúham mrkvu, nemám dve. Konček spapám. Nastrúhame uhorky, 5, ale už som jednu zjedol a ešte som neskončil. Celú večeru postrúham na jednom strúhadle. Ja by som zabudol na tofu. Tofu, biele, naturálne, postrúham taktiež na jednom strúhadle. Au, to bolí. Zasvinil som to kráľovsky, ale veď to má byť. Teraz to oblížem neskôr. Parádnu lyžičku na kapučino, alebo na čo to je ideálne namiešanie takýchto šalátikov a takých somariniek. Vykydnem tam celú túto kokosovú smotanu. Je to smotana? Coconut, vegan, cremo, sour, cremo for cooking, baking. Sorry for my English. I am beginner. Šupnem to tam. Samozrejme, nezdravšia alternatíva takejto tresky. A myslím, že to je taká tá klasická treska. Obsahuje majonézu, takže môžeme spraviť buď sojanézu, alebo tofunézu. Tofunéza je vlastne z rozmixovaného tofu. Bola by taká hustejšia. A my by sme asi najskôr, keby nemáme takúto zdravú smotanu, spravili sojanézu. Klasika, olej, sojové mlieko nesladené, trošku citronovej šťavy alebo octu a čiernu sol, korenie. Čerstvo namletým čiernym korením si to takto pekne ochutím. Rozprávam jak retard, ale nevadí, však mám dve deti. No a asi po lyžičky čajovej? Ani nie. Jemne posolím, štvrť čajovej lyžičky. A ešte tu mám horčicu. Dám tam zatiaľ dve lyžičky. Poriadne vymiešam, ochutnám. Ešte, že som tie končeky z tých mrkiev a tie dve uhorky zjedol, lebo je to ideálne. Na pohľad asi ani moc nie. Ale na tanieriku s pečivkom alebo chlebíkom, ktorý bol pôvodne určený na hrianky s paštékovou, to bude vyzerať eňoňuňo. Nemám v rade niečo? To ja ľúbim vždy. Niečo ochutnám a potom mi to všade ostane na tvári. Takže to bola rýchla zdravá večera. Treska vo vegan verzii. Ak sa vám video páčilo, palec hore, odoberajte, zdieľajte, lajkujte, komentujte a nie ste zvieratka. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!